Hrad z 13. storočia nad obcou Kapušany pri Prešove opravovala už viac ako stovka ľudí. Sprístupnili vyhliadkovú väžu a prepisujú štatistiky návštevnosti z 1000 za rok na 15 tisíc. Je to veľký nárast a je to evidentné, že vlastne práve takýto nejaký zásah alebo niečo vybudovanie niečoho naviac spôsobí to, že vlastne ľudí to priláka. Bolo tam otvorené informačné centrum, kde zákazníci si môžu jednak kúpiť kávu, nejaké minerálne vody, nejaké suveníry. V obci Podhradí, ktorá stúpla návštevnosť nuly na takmer 200 ľudí za jeden víkendový deň, túto sezónu počítajú s jej ďalším nárastom. Sme boli úspešní v jednom projekte, kde sme získali peňažky na hradnú ohradu pre zubaté kosačky. Na hrade budú kozičky, ktoré budú nám spášať naletové dreviny. Ak by hrady ostali bez svojich záchrancov, doteraz by tam prichádzali len náhodní turisti. Pri Prešove je takýchto hradov 6. Podľa špecialistky na cestovný ruch je to veľká výhoda hlavne pre ľudí z mesta a špeciálne pre rodiny s deťmi. Majú tak nový priestor na oddych. Neposkytujú už len ten taký bežný zážitok a spoznávanie histórie ako takej, ale je to spojené s nejakým zážitkom nadštandardným, nazvime to, a to je rôzne atrakcie. Obce dostávajú od návštevníkov hradov pozitívnu odozvu. V záchranných prácach budú preto pokračovať. Od mája je na hrade o 20 robotníkov viac. Si neprekážame práve, že troška nás to podporuje a motivuje. Keď prídu, pozerajú, čo robíme, ako to robíme, tak dáva nám to ďalšiu silu do práce. Finančnú podporu na opravu historických stavieb od rezortu kultúry získalo na túto sezónu 41 lokalít. Nie sú to len hrady, ale aj parky či archeologické lokality. V okolí Prešova to bude aj Soľnohrad. Diana Murdziková, RTVS.